dámy a páni, no nazdarec a vítajte v ďalšej epizóde, ako inak tuto náš Darksiders do prdele. Teraz je pred nami úplne tá najhoršia vec, čo kedy mohla byť, pretože tu máme ultimátne veľp výťahy. Fuck me, ty vogo, toto bude čistý prúser. Dobre, poďme sa na to pozrieť, čo by sme tu mohli teda robiť. Čiže my čo potrebujeme je podľa všetkého dostať sa úplne na vrch, to znamená na strechu tamtoho výťahu, pretože tam je ďalšie poschodie, na ktoré sa potrebujeme dostať. Takže poďme sa pozrieť, že my sa najvyššie môžeme dostať na ten výťah samotný, ale ťažko sa dostaneme asi na jeho strechu. Počkaj, poďme sa pozrieť, že kde to presne budeme. Jo, my sa môžeme dostať na tento výťah tu, ale ja sa potrebujem dostať teda o poschodie vyššie, ja sa potrebujem dostať sem. A tam sa dostanem jedine práve ako v rámci zo strechy tamtoho výťahu. Čiže jak by sme to mohli teoreticky spraviť, Počkaj. Keď teraz zoberiem toto závažie, pretože nás sem dobehli tieto závažíčka. Keď sem donešiem toto závažie a prcnem ho. Počkaj sekundu, troška to nabijeme. Ne, tak to som to zrovna nabíjať nechcel. Keď to dám sem, jo, prcnem ho dovnútra, do tamtoho portálu, tak by ten výťah mal spadnúť. OK, ale to je aktuálne zlé, pretože alebo dobré je to? Počkať. Takže čo ja teraz potrebujem spraviť? Teraz ak je dole, potrebujem ísť na tento výťah tu, že jo? Potrebujem sa dostať na vrch tohto výťahu. OK? Čiže poďme sa na to pozrieť. Čiže to spravím tak, že dám sem toto tu. A dám sem toto tu. OK, takže jo, neviem. Dobre, počúvajte, spravíme to takto. Skočíme sem. Potom, ja neviem, či môžem vyliesť sem hore. Nie, tam hore nemôžem vyliesť, to je problém. To je problém toho celého, že ja nemôžem vyliesť tam hore. Do prdele, takže Počkaj. Tento tu je dole, to znamená, že ja teoreticky, keby som dal jednu somarinu sem, tak sa zdrben sem, že jo? OK, a jestli by som dal toto sem, to sa stane čo? Tak sa nestane evidentne absolútne nič. Takže toto zrušíme, OK? Toto zrušíme a dáme to sem. OK, to by moc nepomohlo. A počkať! Ono to aktuálne docela dobre pomohlo, hej. Tak sekundu, keď toto tu zrušíme, ono to teraz ide dole, že jo? OK, ono to teraz ide dole, čiže hej, ono to pomaly začne stúpať takýmto spôsobom. To by sa dalo zneužiť, hej. Keď dáme OK, toto dáme sem. Ne, hovno. Hovno. Toto dáme sem. Ty vole, podľa mňa sa to dá spraviť o mnoho jednoduchšie. Ale nevadí, dámy a páni, nevadí, nejak to zvládneme, hej, a to je dôležité. Tak, toto dáme sem. OK. Teraz, toto prskneme sem, toto závažičko, vynikajúco. Toto by malo ísť tým pádom dole. Sem sa prichytíme. OK, cool. Teraz sa prichytíme sem, cool. Teraz preplachtíme sem, cool. Teraz preplachtíme sem, cool. OK, dobré. A teraz dáme toto. Počkaj, toto. A fuck, ešte raz toto. Sem. A skočíme sem hore a mali by sme byť. Yes! Ohohohoho, som taký genitálny. Super, paráda. Máme to. Oh yeah boys. Sme tu. Teraz to hlavne neposrané zjebať sa dole, pretože už druhýkrát to rozhodne robiť nechcem. Dobre, parádička. Tieto dve bedničky tu myslím môžeme nechať. Tie nutne teraz nepotrebujeme. Dá sa dostať nejak tamto hore, hej? Rozmýšľam, či sa dá dostať tam, pretože tam vidím nejaký otvor. Tam sa podľa mňa 100% nebude dať dostať. Ale ja by som teraz mal mať
Tak, aby som mal mať ten kľúč, skvelé, dostajeme sa dole, boys. Hej, čo je toto? Môžem to zrektiť? Ne, môžem. Tak počkaj, čo to tu máme? Ajajajajaj, pôjdeme ešte vyššie, very nice. Inak by the way, v každej tej veži ten guardian, čo je, čo sú tí roboti na konci, ak keby. Tak v každej tej veži ten jednotlivý guardian je, myslím, stále silnejší a má nové movey, čo som dostal tu. Hledač pokladu, hell yes, dobre. Jaj, karamba. Takže čo teraz budeme musieť tuto spraviť je, otvoriť jedno tu, easy, otvoriť jedno tu, easy. Teraz vyskočím na tento, dvojitý skok, pravdaže. Vyskočím na tento, dvojitý skok, pravdaže. A pozor, tu máme bedničandu. Tu si zoberieme, hell yes, dobre. A tuto máme na druhej strane prechodíček. Mohol by som ísť trošiť, oh fuck me. Tak, ešte raz. What the fuck, čo som spravil? Okej, dobre, ne, na druhú stranu, okej, dobre, tu sa prichyť vor. Super, paráda. Tak, jo, teraz máme mapu všetkých pokladov, čiže to je docela fajn, pretože budeme vedieť, či sme tu niečo nechali. Surprise, alebo lepšie povedané, je úplne jasné, že sme tu niečo nechali. No, ideme ešte vyššie, a už neviem, či náhodou nejdem do arény. Jo, idem do arény, okej. Dobre, takže poraziť strásu a pravdaže dostať celú tú, celé to svetlo, alebo celé tie duše dole. Jo, toto už bude ťažšie, pretože tu najprv, jo, už si pamätám. Tuto nemáte poprvé stredový bod a po druhé, na to, aby ste mohli skákať, tak potrebujete rozbiť tieto body tu. To znamená, že najprv sa musíme nalákať tohto smrada. Musíme počkať, než bude robiť svoj útok. Fá, 3. Wow, tak toto bolelo. OK, toto mega bolelo. On mi ubral... OK, tak tu si budem musieť dať zbroj, aby mi neubral toľko moc, pretože toto je hardcore jak prasa, hej. No, čo ja tu budem musieť robiť, je počkať na jeho ranu. Počkaj, teraz bude robiť... Mám taký pocit, že teraz bude robiť... Počkaj, nemôžem tu ja niečo spraviť? Ne, to nestačí. Aha, robí toto. Robí Whirlwind. Dobre. Tak. Počkáme si znova na jeho ranu. Dáme zbroj. Aha, tak ešte tak ju dostať, že jo? Shit, už dvakrát som to posral, hej. Takže evidentne nemôžete byť ani blízko pri ňom, pretože keď ste blízko pri ňom, tak vás zase mysne ten idiot. Well, fuck me, tak to je skvelé. Dobre, tak to už mám 4 sloty života ubraté a to, že sme sa nedostali ešte ani na tú bitku, hej. Kurňa. Hej, ty hovado, mohol by si niečo už robiť so sebou? Ja neviem, Whirlwind alebo hocičo. Jo, teraz bude striedať, teraz bude robiť Whirlwind, paráda. No a teraz dáme znova zbroj a počkáme si, než nás zajebe. Jo, super, paráda. Hovorím, cez tú zbroj mi neubral až toľko. Takže ja to potrebujem spraviť ešte raz, hej. Ja to potrebujem spraviť ešte raz. Ja potrebujem, aby ma zadrbal ešte raz, okej? Ja potrebujem ešte druhé otvoriť. Aby sme dali minimálne... A keď vlastne nepotrebujem druhé otvoriť. Vlastne ono, na jedno môžem dať, myslím, dve šupy, že jo? Znamená, dám jednu sem. Dám jednu sem. Čiže keď si ho nechám tu pri tejto, tak budem môcť obidve tieto využiť, že jo? Keď bude Whirlwind, paráda, od toho vypadneme na chvíľku. Tak, a teraz proste stačí čakať na tú jeho ránu. Ne, znova Whirlwind. Hej, hovado, rob to, čo ťa potreba, aby si robil. Come on, boy. A znova robí Whirlwind, tak je to retard. Tak teraz fakt neduším, hej. Come on, bojo. No, konečne. Oh, fuck, on ma zasiahol, jo, cez toto všetko. Ty vole, na takú vzdialenosť, jo. Tak, ideme, jedna rana. Dobre, paráda, teraz od neho budeme musieť vypadnúť. Pretože ho chytí rapel, akože 100%. Ja počka, hovno, nechytí ho rapel, najprv ho musíme ubrať. Teraz ho chytí rapel. Okej, okay, vypadneme od neho. Oh, wow. Okej, okay, dobre, raplík mu skončil. Teraz ho musíme znova dostať k tomuto tu. Jednu nabitú. Jednu normálnu, okej. Okay. Ale musíme sem dostať bližšie. Musíme sem dostať bližšie, aby som na ňo vedel vyskočiť. Tak, teraz.
Wow, kamaráde. Ešte jedna takáto rána ide k zemi. Vážne? Dobre, akcia, super. Paráda, teraz mu ubereme. OK, dobre, dávame zbroj, pretože teraz som si istý. OK, dobre, zbroj. Luxus. Ježiš, toto je problém, hej. Ty vole, no to jestli toto dám, tak to bude malý zázrak. Pretože teraz už nesme dostali ani ranu od tohto bastarda. Hej, ten uberá jak set, ten uberá set sakramensky veľa. Jedna nabitá. Jedna normálna. OK, paráda. Máme to, dávame zbroj. Dobre, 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 vypadal som od neho dostatočne ďaleko a teraz ideme na neho. Super! Teraz by som ho už mal zakilovať, dúfam. Hlavne keď zostanem v zbroji. Super, máme ho. Hell yes! Ty vole, ale to bolo docela dobre tesne, hej. Uf! No dobre, no, jednoznačne tú silnú ranu od neho fakt nechcem dostať. Pretože tá srdca kramensky bolí. Uf! Naval sem tie dušičky. Mám celý jeden pár života. Teraz, jestli sa tu objavia nejakí nepriatelia, tak sme skončili a tam správa bojos. Oh fuck. Oh fuck. Dobre, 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 dobre. Pohoda, Jess. Pohoda, Jess. To zvládame. Tak, dáme výťah sem dole. Tak, superí. No, ale tam vidím ešte nejakú bedničku rovno pri mne. Jo, počka, kam to dve... Ojo! Aha, toto je niečo iné. Tak počka, počka, počka. Sem dáme jeden tento píčus. Dobre, paráda. Sem dáme sem druhý tento píčus, že jo? To by malo... zrkadielka, len teraz dúfam, že tu nebudú žiadni nepriatelia. Surprise, surprise, motherfuckers, určite budú. A jestli budú... bednička, super. Paráda, toto sme potrebovali po tom súboji. Toto sme maximálne potrebovali. Dobre, čiže čo ja teraz potrebujem? Je nastaviť správne tie zrkadlá, aby to pokračovalo ďalej. To znamená, že... toto je docela zlé. Počkaj, ono sa to ešte zosúva, jo? Oh, shité, tak to je nie dobré, hej. Počkaj, toto tu môžem tiež zosunúť. OK, viem, čo potrebujem spraviť, viem, čo potrebujem spraviť. Čiže... zamerať túto, zamerať... túto. Malo by to byť. Malo by to fachať? Nie, tak ešte hen tu. Jo, tu ešte, tu sú tri, aha, jasné. Myslel som, že len tieto dve tu musím zamerať. OK, takže jedna... druhá, tretia. Dobre, parádička, tie by sme mali a hell yes! Máme prúd duší pekne krásne do tohto tu pointu a môžeme ísť ďalej. OK, let's go. Tak, dúfam, že tu som nič nechal, ale myslím, že rozhodne nie. Tak, teraz by sme sa mali dostať teoreticky k tým výťahom, že jo? Jop, k výťahom a teraz bude... á, jasné, tu je toto tu. Teraz bude výťahová sranda, hej, bojos. Teraz bude ešte len tá pravá prdel, ja neviem, či to musím... počkať, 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 tu je ešte nejaká bednička podľa toho, čo vidím. Podľa našej mapky, že vraj tu je ešte nieco. Čo sme tu nechali niekde? Tu! Tu by malo byť niečo, že vraj, ale... jak sa k tomu dostaneme, hej. Jo, máme to. Je tu nejaká tajná vecička, ktorá je tu dosť blbo vidieť, rovno nad nami. Pozrite sa na to. Hell yes, čo tu máme? Čo tu... war. Nech ti nehrabe, čo tu máme? Oh, shit! To je, myslím, jop, ďalší kameň života. Vynikajúco. Takže to by sme mali, superíno. Dobre. Ešte treba 3 a myslím, že jeden dostaneme z jedného špecifického bossa. A to by sme mali mať potom plný počet. Koľko máme teraz? 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, no. A 10 je, myslím, maximum. Alebo 9 je maximum? Ja som si teraz nie istý. No to je jedno. OK. Takže. Teraz musíme... toto tu... dostať... nejakým spôsobom...
Okej, skúsim to dať sem. Skúsim sem dať túto jednu ranu. Ja to musím dostať dole. Že na to, aby som to dostal dole, tak potrebujem správne poradie výťahov spraviť, jo? Znova. Pretože tu dole... Okej, čiže túto bedničku dáme sem. Ne, to sa mi príliš nepodarilo. The fuck? Čo som kurňa fix spravil? Okej, ešte raz. Toto sem. Okej. Takže túto schytíme a prskneme ju sem. Otázka je, či odtiaľ to bude... Jo, odtiaľ to mám výhľad na to jedno kolečko tam, takže tam môžem kedykoľvek pripnú... O, počkaj, myslím, že to je aktuálne. Hej, myslím, že je to aktuálne dobré. Myslím, že je to aktuálne dobre spravené. Že jedine, čo mi zostáva, je dať toto sem. No, toto je zlý portál. Dať toto sem. A je to! Easy! Easy fucking peasy, boys! Skvelé! Dobre, tak, a máme dvere otvorené a môžeme ísť z tejto veže preč. Kurňa, fix, pamätám, koľko som tu preboha času strávil naposledy. Keď som toto tu celé robil do prdele, tak to bol pekný masaker. Okej, dámy a páni, sorry, možno tam bol teraz taký menší zásečík, dúfam, že ne veľký, pretože som si znova musel dať Steam do offlineu. Znova mi hlásilo mŕtky, ale tak vy ich pravdepodobne ich nevidíte, pretože overlay by nemalo snímať. Ale mne to docela robí prúser. Čiže čo počkať, čo teraz? Ja potrebujem... ja potrebujem to dostať tam na tú druhú stranu, že jo? Ježišmárne, ja to potrebujem dostať na tú druhú stranu. Lenže... ja sa najprv potrebujem dostať na tú druhú stranu. Čiže... Okej, toto budeme musieť vykoumať trošička. A myslím, že viem, jak to spravíme. To by malo byť jednoduché, pomerne. Ale musím to spraviť v dobrom poradí, aby som to neposral. Že toto sem... toto sem... toto sem... Okej, mali by sme byť na druhej strane my teraz. Vynikajúco. Dobre, a teraz musíme to isté spraviť pre ten lúč. Čiže, toto sem. Dobre, easy. Toto sem. A teraz jedno. Sem! Hell yes! Genitálne, kamaráre, ja som tak dobrý a z toho vriti štípe. Tak, vynikajúco, hell yes, dobre. Počkať. Podľa všetkého tu sme, jo, tu sme vlastne nechali tu jednu bedničku, že? Okej, tu sme nechali tu jednu bedničku. A vec je, že my sa potrebujeme dostať vlastne na ten stredový píčus. Pretože odtiaľ budeme môcť zamerať všetky tie ostatné, že jo? Hoj, karamba, oj, karamba, oj, karamba. Čiže ja vlastne potrebujem sa najprv... Okej, teraz budeme musieť použiť všetky tri tie veci. To znamená, že jednu si budem musieť preložiť. To znamená, pištol pôjde do prdele. To znamená, toto pôjde namiesto pištole. Okej, dobre. Takže, v prvom rade potrebujem ísť sem. V druhom rade potrebujem ísť sem. V treťom rade potrebujem toto otvoriť. Okej, dobre. Teraz potrebujem prehodiť na portálomet. To znamená, sem jeden, okej, cool. To znamená, sem druhý, okej, cool, vynikajúco, portálomet by bol. A teraz potrebujeme hviezdicu a potrebujeme všetky tieto veci zdvihnúť naraz. To znamená, že zameriame, jedna. Ty vole, tá nepôjde? No vyzerá tak, že tá nepôjde. Čiže ja vlastne nemôžem byť na tomto tu. Na ktorom musím byť? Na tomto asi, hej. No jo, ja potrebujem byť na tom... ja potrebujem byť na tomto tu. O, počkaj, teraz je príležitosť. Dobre, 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 skočili sme dole. Potrebujem byť na tomto stĺpe tu. Z tohoto stĺpu tuto môžem spraviť. To znamená,
Dobre, to by sme mali. To máme všetko nastavené a ideme na to. Tak, hviezdička znova. Jedna. Nehovorte mi, že odtiaľ to zase netrafím tam tu, hej. Á, trafím, dobre, paráda. Come on, stíhaj. Yes, stihli sme to. Paráda. A tamto, a jo, tamto nabilo, skvelé. Skvelé, skvelé, skvelé. Takže sme to stihli pekne, krásne. Akurát teraz sa musíme ešte vrátiť, pravda, že? Už bude troška jednoduchšie, pretože tuto, akmile sa začnú stavať mostíky, tak preskočíme cez tamtú dieru v tom zábradlí. Ja to musím dobre načasovať. Teraz. Yes, sme na druhej strane, paráda, hell, yes, dámy a páni, parádička. Tak a tým pádom, toto je myslím posledná vec, tým pádom teraz už budeme mať pekne krásne voľný prístup do tej siene a konečne tam môžeme dať druhý lúč. A potom nám bude zostávať teda ešte lúč číslo 3. Tretia väža, ktorá... Tam je to tiež docela prúseroid, ale... Ale neviem, ja mám skôr PTSD, skorej z tejto tu, jo. Takže... Toto by nemalo byť až také hrozné, tá tretia, ale tak uvidíme, možno, že to tam... Ja tam, tam čo si pamätám, v tej tretej sú nejaké poklady, ktoré keď chcete získať, tak musíte byť... musíte dávať cecakramenský bacha. Okej, čo teraz? Dobre, malo by to otvoriť cestu dále, what the fuck? Okej, tak. Ráda, otvoríme a malo by to... Jo, aha, ja ešte potrebujem... Jop, ja ešte potrebujem odtiaľ to. Ježišmaria, zrovna teraz to všetko vypadne. Shit. Ja ešte potrebujem presmerovať ten lúč tak, aby sa dostal dole. To znamená, tam je jedna, čo tam je jedna tam je jeden ten stĺp a tu by mal byť dole ešte jeden ten... No stĺp, no, viete čo myslím, toto tu. Tak, to sme nestihli. Ale nevadí, pretože teraz už by to malo, teraz už samostatne by to malo zliesť, alebo samostatne by sa to malo odraziť z jedného do druhého a zrušiť to druhú, tú druhú hlavu by to malo zrušiť už konečne. Dobre, takže to by sme mali, otázka je, čo teraz s nami, pretože ja a čo, idem dole, počkáme si na to, než to sem nabehne. Jo, teraz by to malo nabehnúť ten lúč, cez tie portály. Oh yes. Presne, ak som si myslel, bojos. The universe is sick, Horseman. The Charred Council refuses to admit it, but those of us who look, we see. We had to do something. An open attack on the Dark Kingdom would violate the treaty. What you're proposing is madness. Azrael, evil darkens every corner of creation. Heaven waits. The Council ties our hands. To question them is to question the Creator. Do you believe you know better? Yes, old friend. I do. When the seals are broken, Hell will send its chosen to declare battle rights. Their leaders will be gathered in one place, and there we will sever the head of the beast. The Hellguard stands ready. Breaking the seals will trigger the end war. The Kingdom of Man is not yet strong enough. Earth will be destroyed. No, there will be no war, Azrael. We will crush the Dark Ones before it's even begun. The pact is a sacred covenant. Even in victory, we will face the wrath of the Council. They will arrive to find the seals intact. And it will be our word, Heaven's word, against that of the Prince of Lies. Now do you see? The seals will be reforged. All will believe that Hell's legions invaded and were delivered to justice by our hand. For the glory of the Light, will you do this? No, oh, Azrael. You old fool. Seal not be harmed. He protected it himself. Are you certain?
never dreamed we would have to until it was too late. Yet I am to pay the price for your betrayal. Treason! War, you will root out all involved and make them pay, starting with this one. No. Fool! You deny the will of the Council? You heard the Angel's confession. My service to the Council is ended. We made you. We own you. Not done until you find the Destroyer and shut him down. Balance, remember? Get up. Azrael lives until he stops being useful. After that, you will do your duty. Páči sa mi, jak keď už konečne všetko vyplávalo na povrch, že vojna vážne za toto nemôže. No proste si War povedal, jebať, I'm out. Ako jebať tento bullshit a ja idem do prdele, hej, riešte si to tu, jak chcete. Strašne sa mi páči, ak s tým sa vyprcať. No ale vyzerá to tak, že tak jednoducho s tým nevyprcáme. A keď opravde mal by mať možnosť s tým vyprcať, pretože práve sa ukázalo, že on za to nemôže, že toto celé bola búda na neho našitá, aj keď je stále docela zaujímavé, že keď nebola tým pádom zlomená 7. pečať, ako je možné, že nám tu War stále pobehuje, že jo? Ako je možné, že bol privolaný, takže stále ešte nevieme úplne všetko, stále ešte nejaká búda tu možno bola spravená na nás. Dobre, dáme sem jedno, sem druhé, ne, to som zrovna nechcel. Toto som chcel, dobre, War nám vyletí pekne krásne hore sem. Okej, a tu máme čo? Tu máme nejaký ďalší portál, jo, klasika. Čiže jedno nabité dáme sem, jedno nabité, nenabité dáme sem, easy, vyskočíme. Mali by sme byť o jedno vyššie a ja si nie teraz istý, toto je cesta do ďalšej časti, alebo sekundu, hneď sa na to pozrieme. Jo, toto je cesta do ďalšej časti, toto by mala byť cesta do tej poslednej časti, toto znamená, že ideme na to, boys, alebo není, alebo je, alebo není, a teraz nevieme. Ale myslím, že toto je posledná časť, jo. Toto je posledná väža Bojos, jo, myslím, že áno, tu som to ešte nevidel. Dneska je, jak sa dostaneme k tamtej relikvii, hej? Pretože tam rozhodne nejaká relikvia, hello. Čiže, počkaj, ja možno, že viem, jo, tak jednoznačne, budem musieť použiť toto. Budem musieť použiť toto, ale pravda, že je nabité. Teraz jump. Áá, krása, easy. Very easy, very nice. Počkaj, to by ma zaujímalo, koľko relik teraz máme, len tak z predele. Tu nám to neukáže, to je v inventári, že jo? Okej, relík, už máme skoro všetky vojacké, Wavewoodsovské máme polovicu a túto strednú nemáme žiadnu. Ja neviem, či celú kolekciu spravíme úprimne, možno sa pokúsim spraviť, ježiši Kriste. Alrighty then, dobre, čiže, toto je docela jednoduché. Toto preč, sem jednu, okej, vynikajúco. Teraz. Jo, presne ako som si myslel, tam je druhá. Stihli sme to? Jo, stihli sme to, myslím. Tak. Sem túto. A zle? Jo, myslím, že zle. Takže sem jednu. Dobre. Sem druhú. Teraz potrebujem nabitú, hej. Potrebujem nabitú sem. Aha. Tak asi ne. Dobre, a teraz toto sem. Tak, a počkaj, čo? Wait a second, čiže teraz som nepochopil, čo sa stalo, hej. Teraz som trocha nepochopil, čo sa do predele stalo, pretože wait a fucking second, čo? Teraz je... Jo, aha, keď bude dole, to tam musím dať, aha, chápem. No, počkaj, teraz tu žiadna není? Ona sa rozbila? Ježiši Kriste, toto začína byť secakravensky zložité na môj vkus. Jedna... Ah, shit, pravda, že to nestihnem. Tuto je druhá, jo, na tej druhej strane, čiže sem potrebujem dať jednu, okej. Teraz potrebujem túto chuju nabiť.
Dobré, toto sem. Teraz počkať. Yes, ok, zvládli sme to, paráda. Ty vole, ešte kúsok a prikvačilo by nás to. Dobre, ale sme na druhej strane a to je dôležité. Do prdele, toto chcelo všetky moje myšlienkové obvody, aby som použil, aby som sa sem do prdele dostal, hej. Fucking bullshit. Jo, táto väža, táto temná väža, to nie je o nepriateľoch, jak predchodzie lokácie. Tam ako tie pucle sú také jednoduché na tom začiatku a až skoro do konca. A tí nepriatelia sú tam väčšinou, tak tá hlavná nepriateľa sú tam nepriateľia. Potom ale dojdete do tejto temnej väže a začne tu set sakrame. Šajte. OK, čiže ja potrebujem bombu, ktorú potrebujem dostať sem, ok? A tá bomba je tam na tej druhej... Shit. Táto hra to nespraví jednoduché, čo? Dobre, nabijeme. Nabijeme na plné, túto jednu. Ok, vynikajúco. Počkáme. Teraz... Aha, tak ani sem nemôžeme nič dať. Tak asi až spätne, keď pôjdeme. Teraz preskočíme, dobre, sme tu, parádička, hell yes, vynikajúco. Dobre. Rageu by sme mali mať kompletne, takže to nepotrebujeme vymýšľať, čo je tu dole, nič, rieka duší. Tady to sa nedostaneme, alebo dostaneme? Vyzerá, takže možno dostaneme. Počkaj, to vedie späť? Wait a fucking second, čo? Jo, to vedie asi späť, hej. To je taká jedna obrovská obkluka. No to je docela dobré vedieť. Tak, teraz ale čo potrebujeme je získať túto somarinu a tu získa... Ježiši Kriste, to začína byť fakt poriadny cluster, fuck boys. Takže to potrebujem získať toto a hodiť to sem, jo? Aha, tak teraz som to nestihol. Jo, vidíte, ja to potrebujem získať. A hodí to tam. Toto nie je dobré, hej. A znova. Znova som to netrafil, hej. Ja už prestávam chápať, že akože, jak to mám spraviť. Jasné, už chápem, ja zasraný jeblý genius. Ježiš, ja som taký čuromrd, teraz mi to došlo, po 10 minútach rozmýšľania som na to konečne genitálne prišiel, dámy a páni. Ježiši Kriste, no tak to mi teda trvalo, hej. Tak, toto preč. Nabijeme. Počkáme. Prelezeme na druhú stranu. Hell yes. Počkáme ešte chvíľku, pretože musím to zrušiť ručne, pretože keď som to napalil sem, tak to zruší to na druhej strane. Presne to na druhej strane zrušiť nechceme, pretože my to chceme takto otvoriť. Chva. Give me this shit. Tak, paráda. Easy fucking peasy. To by som nesmel byť čurák na to, aby som na to... Á, tak hej. Hej, na druhú stranu, každý máme svoje slabiny, každý máme svoje sily, že jo? Tak, teraz... Teraz potrebujem zobrať portál sem hore a dať ho na vrch. Ja potrebujem ísť hore na vrch, tam ho potrebujem umiestniť, ale ten silný, aby sme mohli vyskočiť poriadne hore a preplachtiť na druhú stranu. Ježišmaria, Darksider za táto temná väža je osina v prdeli. Alebo ono by to nebol až taký problém, keby to neboli pucle za puclami. Ale tak dajte medzi tým aspoň nejaké fajty, alebo nie že nejaké fajty, dajte medzi tým secakramensky veľa fajtov, jo. Ako ja nemám nič proti pucliam, ale toto začína byť akože fuck. Čo máme tu zas? Zase tento kľúč?
Problém je, že já nevím, kde ho úplně mám použít, hej. Bolo tu někde, kde můžeme použít ten kluč? Wait a fucking second. Ne, tuto mapu jsem nechcel, já jsem chcel... Ne, tuto mapu jsem nechcel, já jsem chcel tuto mapu. Nevážně, kde jsem tu dal použít kluč? Já mám kluč, to je pěkné, ale... Teraz se dostáváme do pasáže, kdy nevím, kde ho mám použít, boha jeho. To se mi stalo poprvé. Jo, aha, do prdele. Veď já z tohoto vyššího poschodě já se můžem jít. Chápem. Tu, kde jsem na začátku úplně išel. OK, a Anders, počkej, nešel jsem já totálně naopak náhodou? Hej, já mám taký pocit, že jsem možno išel naopak. Já mám taký pocit, že jsem možno mohl jíst, jo, make fucking sense. Já mám taký pocit, že jsem možno mohl jíst z těch druhých dverí, odkiaľ jsme před chvíľou vyšli. A to by ma právě dostalo asi potom z těchto dverí a hned by som pokračoval ďalej. Že já jsem to spravil celé kurňa fix totálně naopak. Kurva zasraný genius, no to je jedno. Tak. Dobré, to by sme mali. Já mám taký pocit, že tam byla ještě nějaká cesta, alebo tu jsem už zobral? Tuto oproti mne. Jo, tu jsem už zobral, OK, jo, tu jsem už, dobré, nič nehovorím. Pohoda jazz, někam se dostáváme, to je hlavné. Tak, kam vedie toto? Dúfam, že to bude vést priamo hore, protože já už těch hádaniek jsem spravil toľko, že jestli toto nepojde rovno hore, tak už budem nasraný. Vyzerá tak, že tu budeme mať nejakých démonických kamarádov, takže sa na nich pripravíme. Hello boys, come here bitches. I'm ready for you. Kde ste sráči, jo, tu ste. Bam, paráda. Dobre, dáme poriadne kombíčko. Tak, vyhodíme ich do luftíku, tak jak pán Boh prikázal. Dáme si temné brnenie a zrektíme ich úplne. Tak, dáme si hviezdičku, aby sme nabrali čo najviac toho rageu. Tak, dáme dole temnú zbroj, počkaj, dáme znova temnú zbroj, vidím to tak. Vidím to sráči, ne a ne sa vzdať. Tak, nabijeme rukavicu, drb do nich, paráda, easy. Tak, ďalšie panaholenie dole, dobre, dáme špeciálne kombíčko. Tým ich úplne zlikvidujeme. Hell yes. Tak, dobré, jdete dole smradí a všetci do radu. Troška cirkulárky, velmi dobré. A troška špeciálného útoku. A druhý špeciálny útok. Vám kokotno nebolo smradí. A cirkulárečka, hell yes. Další rana, hell yes, dobré, tomuto dáme dokončováčik. Tomuto dáme dokončováčik, do prdele, v té temné zbroji absolutně se nechytají. Tak, ten, hej, mohl by si zdechnout, please, dobré, temná zbroj dole. Vynikajúco, hej. Tak, superíno, kriperíno, čo tu máme? Já doufám, že už finální boss. No jo, ale podľa mňa nás tu bude ešte nejaký čur bez určite čakať. Alebo že by... Ne, hovno, toto je zase niečo iné. Toto je zase niečo totálne iné a vyzerá to tak... Čo to do prdele? Ne, toto sa mi nelúbi, hej. Toto je podozrivé jak svíň. A navyše nado mnou máme nejakú super reliku. Hello? Oh, shité! Já som vedel, že tu niečo totálne poserie zo série. Hello? Oj karamba. Ježišmarja, toto som rád, ocha som dlho nevidel. To je pravda. Budeme asi tohleto smráďocha prvého. Tak, super.
Hej, myslím, že sme našli ultimátnu stratégiu na týchto čurákov. Proste ich odpálime na druhý koniec sveta. Čo to do prdele? Ty vole, ten má štít dokonca, hej. Jo. Oh, shité, okej. Brate, ty si pekne nepríjemný, hajzdy. Už som ti to hovoril. Tak, dáme si zbroj radšej. Skúsim mu dať. Tak to moc nezafungovalo. Ideš dole, smrade. Tak, štít má dole. Ty vole, pekne krásne jeden na jedného. Ja sa tu kryť nebudem, smrade, ty ideš dole, hej. Proste uvidíme, kto toho vydrží viacej. A surprise, surprise, ja som toho vydržal viacej. Hajzlík špinavý. Jo, proti mojej zbroji nemá šancu, hej. Inak ako keby som nemal tu teraz tú kamenú kúži, tak je úplne po mne. V tomto súboji. Teda keby som robil pravda, že toto isté, čo teraz, že jo. No dobre, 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 dobre. Teraz je ale dôležité, aby sme zistili, čo s tým stĺpom. Pretože ten rozhodne chceme a to znamená, že... Ja sa potrebujem dostať nejak hore na ňo, že? Otázka je, či odtiaľ toho môžem trafiť. Ne, nemôžem. Čiže toto bude chcieť možno nejakú troška inú fintičku. Takže to budeme asi robiť, keď sa budeme vrácať potom s tým našim svetlom, OK? Teraz sa na to vyprcáme. Otázka je, či idem dobre. Jo, idem dobre, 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 dobre. Takže tady je to tu. Počkaj, tu je nejaká odbočka bokom, či čo? Možno na vyšších poschodiach. Možno na vyšších poschodiach je nejaká odbočka, ale tuto není odbočka. Wow. Počkať, my sme vlastne ešte neboli ani v tretej veži. Krista. Krista Bendová, hej. Mamma mia, to začína byť viac hardcore, než som si myslel. Celý Darksiders. Okej, čo budeme potrebovať? Ja mám taký pocit, že ono cvičí to na druhej strane. Jasné, pozrite sa, tam je... Tam je tanta chujovina, čiže čo my budeme potrebovať spraviť? No, mohlo by sa to už otočiť, ono nejak to trvá. Čo budeme potrebovať spraviť je hodiť sem jedno. Hodiť sem druhé. Super, máme to, skvelé. Čiže počkaj, teraz som vlastne ja mohol spraviť to isté, ja som za tým mohol skočiť, ale... Nie som si celkom istý, že keď tam skočíme, tak či to bude stačiť, alebo sme tam nemali dať nabité, ja som si teraz fakt není istý, ale... Niečo, let's go, jumpujeme. Oh, baby, come on! Takže tam treba dať nabité, OK, je to oficiálne. Fuck me. Treba tam dať, prečo, prečo? Prečo tam nestačí dať normálne? Dobre, teraz by to malo fachať. Yes, paráda, dobre, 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 dobre. Ale teraz nás bude určite čakať nejaký super, hyperaktívny súboj zase. Určite nejaký smradi nás tu budú čakať. A mal by som mať stelesenia chaosu, takže nemal by to byť až taký problém, ale... Hej, jestli to znova budú tí štítoví sráči, tak to možno problém bude. Wow, toto je najlepší kombo, čo tu môže byť, hej. Je seru na nich. Seru na nich. Zrektíme ich takto. To je to. Jednoduchšie pre každého z nás. Tak. Dobre, easy, super. Dvoch hlavných som sa zbavil a dolezú mi sem ešte ďalší, že jo? Jako kurva ináč. Hlavne toho štítového sa musím zbaviť.
mohli by tí mali prestať utekať predo mnou? To by bolo celkom fajn. Pozor, bude tento charge, okej, okay, wow. Ja viete čo, ja sa o toho štítového budem starať tak nejak medzi týmito malými. Okej, okay, vynikajúco. Ja sa o toho štítového budem tak nejak starať medzi tými malými a medzi tým budem zabíjať týchto krpcov. Ten štítový si tu môže robiť čo chce, nech sa aj posere. Ok, mohol by som štít dať dole, hej, ten štít musím dať čo najrýchlejšie dole. Oh wow, toto bolo nepríjemné. Dobre, štít ma dole. Tak, paráda, easy. Tie obrovské rany s tým kladivom, ktoré potom nevie... Potom to kladivo nevie dostať hore, to je čurák, idiot jebnutý. To je bojová stratégia, ak poď ma prcať do hlavy. Dobre, všetci idete do prdele. Pozor, real win, ten sa mi nelúbi. Tak, a ideme na toto. Neviem, či som to mal dávať. Si myslím, že toto bola docela zbytočnosť, ale tak hej. Lezu mi sem stále ďalší, tak prečo nie, že jo? To sem smrade, ešte teba si dáme. Jedna, druhá, tretia. Yes. Dobre, vybavené, alebo ešte... Oh, shit! Tak, možno, že som si to mal nechať na troška neskôr. Dvaja štítoví bastardi. Počkaj, nedajú si tí dvaja štítoví bastardi nejak dať treba s týmto? Ne, nedajú. OK. Možno potom vyskúšame hviezdičku, ale teraz budeme potrebať zbroj. Budeme potrebať viacej zbroje. Oh wow, teraz som dostal. Predale, ale ja od vás potrebujem normálne rany, čuráci. Oh, ne. To je najhoršie, oni sú v kope, tí hajzlíci, hej. Okej, od tohto vypadneme. No prdele, hej, tie Willwindy sú hrozné. Dobre, od tohto vypadneme, ten tam dala silnú ranu. Dokončovačka, yes! Ale ja som úprimne aj netušil, že týmto typkom sa dajú dať dokončovačky. Dobre, tomuto musíme dať ten štít dole. Oh, wow. Myslel som si, že ho rozhodím. OK, bude Willwind, od toho vypadneme. Oh, boy! Stop this madness! Z tohoto som mal asi tiež vypadnúť, ale tak hej. Keď tam vidím tú ránu, ktorú tam môžem dať, tak prečo ju nedať? Shité, no. To bol už docela hardcore súboj, ale takýchto by to chcelo viacej, úprimne. Jako, ono sú tie súboje vždycky je tu hodina. Vždycky je tu hodina hádania, vždycky je tu hodina puclov. A potom je tu toto. Jo, čiže ono by to chcelo trošička viacej možno toho. Jednoznačne, dámy a páni, tretia väža. Dokončíme ju v budúcej epizóde a v budúcej epizóde pravdepodobne. Dokončíme aj túto temnú väžu tu. No a potom sa uvidí, kam sa príbeh pohne ďalej. A verte mi, blížime sa do finále, že ja to vidím možno... Ešte na dve epizódy, no a potom už bude teda finále, alebo možno, že tá druhá bude finále. Tak či tak, díky moc za prezretie a zatiaľ sa majte.